neviem, čo aj ty gogo... Počkať. Mne treba strať. Priatelia, ste nie dobrý nápad. Hrať to nevysratý. Počkajte chvíľu. Benčajte, vysratý Gogo, a vítajte pri ďalšej epizóde Outlastu. V skutočnosti prvej, pretože toto je nové rozšírenie Outlast Whistleblower. Čo znamená v preklade doslova, zapískajte mi na pišťalku. Je to nové rozšírenie, ktoré vyšlo na hru Outlast, ktorú už určite poznáte, pretože som ju dávnejšie hrával a bola to jedna z mojich úspešnejších sérií. A musím povedať, že som to zobral veľmi statočne a vôbec som sa nebal. Možno trošičku. Veľmi sa na túto hru teším, už odkedy som vedel, že vyjde, a som fakt rád, že môžem byť jeden z prvých youtuberov, ktorí to vydali, že som originálny, že som to vydal úplne včas a že to ešte nikto netočí a že budem naozaj prvý. A dobre, serem na to, čo si budem hovoriť. Som jeden z posledných, ktorý to začal točiť. Bol teraz menej času, prepáčte, ale dostal som sa k tomu a mega sa na to teším, pretože toto je najlepšia hororová hra, ktorú som v živote hral. A ľudia hovoria, že toto rozšírenie je ešte lepšie než pôvodná hra, lebo tu domakali chyby, je to ešte lepšie spravené, charaktery sú vystihnuté a ešte viac sa bojte, že ak ste sa bali pri prvej verzii, tak teraz pekne nový srdiečko. BUM! Tak sa na to pustíme, čo poviete. Enter. A dáme si normál, pretože hrám Let's Play. Alebo dám hard? Ja nie som tvrdý chlapec. Dám normál. Budem sračka. Jak vždy. Vyzerá to, že sa niekde prebudzame. Vôbec neviem, ako sa to bude napájať na predošlú story. Som fakt zvedavý. Ale v predošle sme zobrali, tak netuším. Dobrý pán doktor. Tiež ma teší. O, čo mi idete robiť, páni doktori? Ten má plynovú masku, asi smrdí. To dúfam, že ne. OK, že mám otvoriť očka. OK, nefack! Ne? Ty uchyl... On má líže? On má fakt líže teraz? Ty si jaký uchyl? Ešte má tie oči jak žaba, tak to rozšírené. Uj. They're not happy about it? No. Shit. Jaký nechutný chlap. Shit. Come on. Ešte si má aj kameru. Tak keby som mal nejakú castingu na porno. Fuj. A nechcem vedieť, čo je to predo mnou na obrazovke. A tie zvuky tomu odpovedali tiež. 2 hodiny skorej. Som zvedavý, čo sa stalo. Zatiaľ som tam stratený. Nepoznáš ma, musím to robiť rýchle. Môžu by toto sledovať. Robil som 2 týždne softverového konzultovania s Murkov v fyziatrických systémoch. A už to je maličko, už sa nedokážem čítať. Ale má pekný notebookčík. Konečne v nejakej hre použil niečo inak MacBook. Lebo vo väčšine her, ktoré hrávam, furt používajú Apple notebooky a vždycky tam vymenia jablčko za niečo iné, za hruštičku alebo tak. Nefapuj, on... Ne, to si iba klikal klonom, to vyzeralo, keby fapoval dole, sorry. Tak, dopísal som e-mail. Rýchle to odošli, nech ťa nezabije niečo predtým, než to dopíšeš. Že hrozné veci sa tu stali, nechápem tomu. Neverím tomu, čo som videl. Doktori hovoria o tom, že nejaká snová terapia zašla moc hlboko, našli niečo, čo ich čakalo za horou a ľudia sú zranení a Murkov zarába peniaze. Musí sa to ukázať na verejnosť, proste, že zneužívajú veci. Dobre, odostávame e-mail. Rýchle, odoslať. Ja som vedel, že sa niečo posere, rýchle odoslať. Nechci sa to poslať, rýchle. Haló? Je tu niekto? Haló, tu som iba ja, Gogoušek. Slovenský let's player, ahoj. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. OK. Idem tam hneď. Prepáč, tak to nemám zdržovať. OK, takže máme ísť do nejakej hlavnej konzoly teraz. Sme ešte nenápadní, prešlo nám to v pohode. Že máme sa niekde hlásiť. Tu to niečo kecajú. Čo mi tu spadlo svetlo, ja sa posriem ešte len, kým som nezačal hrať, OK? Sa bojím. OK, prepáč, kamo, mal som nejaké zdržanie, bol som na záchode, ospravedlňte ma, chvíľku človek môže meškať, ne bez toho, aby to bolo podozrivé. Fakt, včera som vzal fázovú polievku a to, čo bolo na tom záchode, to nechceš vedieť. Dobre?
už ma pustia dovnútra, alebo ti mám ďalej rozprávať o svojej fazulke, alebo o svojej fazulovej príbehy. Čau. Jančo, ty vyzeráš ako veľmi sympatický strážnik. Ne, nebudem ti dávať pusu na líčko, neotáčaj sa. Ani na druhé líčko ti nedám pusu, fakt ne. Dobre. A na peri už určite nezabudni. Janko odo mňa chce veci, ktoré som ho není schopný dať na prvom rande, fakt. A kam ísť? Sem, asi sem, ja som debil. Dobre. Tak ideme ďalej, všetci to majú ochranné obleky, tak pevne dúfam. Ne! Všetci majú ochranné obleky a tu kráčam v topánočkách. V križovanom svetríku. OK, čakajú na mňa. Musím sa ponohľať, ja som nejaký dôležitý master, viete, ako všetci ma očakávajú. Takže toto ešte, keď centrum celé fungovalo a tu sledujú, čo sa deje v celách a tak. Otvoriš mi? Kamo? Všetci rozberajú to, čo sa stalo zákazníkom v predošlej hre. To je to, čo je tuto. Ja len klačí, ja som myslel, že už niekto leží. Dobrý. Dobrý, ty ma očakávaš? Ahoj. Ahoj, ty si taký krásny, ty máš krásne plavecké brýlky, keď ani netreba plávať, teší ma to tiež. A teší ma, že si ceruzku prepichuješ cez papiere, vôbec to není chyba v hre, to je v pohode. Zdravím, chlapi. Čo mi poviete? Som tu jediný v teniskách, ale to je super. OK, takže ja som jeden asi z tých ľudí, čo tu pracujú. A teraz na mňa čakali, nech sa dostajeme do niekoho hlavy. Čiže tu bola nejaká komplikácia. Ale ja som šikovnejší než ostatní a to dokážem vyriešiť. To vyzerá, keby som mal hejnaké ženské nechtičky mám. Krásne zastrihané. Fú, všetko začína byť podivné. Which I consider more than unkind to its programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in. OK, takže ja som že vraj jeden z veľmi schopných ľudí. OK, počkaj, to je nejaký pacient, kúkneme na to. Chudák ho tam ťahajú. Ešte so zbraňou za ním stojí, ty kokos, keby sa niečo stalo, aby ho zabil. No, chudák sa bojí, že čo mu spravíme, sa bráni, lebo všetkých nazýva Vyžius. Vyskúrpení roboti. Ide na sklo. On ma pozná? Ja, on sa snaží zapôsobiť na moje srdiečko. OK, vyzerá to, že ja som jediný tuto, ktorý má normálnu myseľ, normálne srdce. A títo okolo mňa sú nejakí fakt uchylovia, ktorí chcú zneužívať zákazníkov a ja ich programujem. Oh, fuj, to je nechutné! Týpek má všetko z sebe trubičky. Čo sa s ním deje? On dlieva. Čo som? Ja som spravil všetko dobre, tak... Ah! No dobre, tak máme sa vrátiť pre svoj laptop. Niekde nejakej si... OK, idem z izby, krídeček, nestresujte ma. Dúfam, že ma všetko stíhať vnímať, pretože hneď od začiatku tu na mňa hádzajú haldy textu a tak. Dobre, tak sme naprogramovali niečo, čo chceli. Tamten sa mi vyhrážal, že povie moje hodnotenie, že naozaj aké bolo. Ale ja myslím, že sme spravili veľmi dobrú prácu. Nemôžem za to, že ma vystrašil týpek, čo sa napojil na sklo. Tak sem sa asi nedostaneme. Sem. Tiež sa asi nedostaneme. Tak proste stíme pre svoj notebookčik. To je asi túto zadu, kde sme boli predtým. O, do prdele, nee. Došli na to, že som posielal e-mail. Shit! Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Nee, nerozbijaj môj notebook. Borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and, did I just hear Mr. Whalen Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Whalen. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Ne! Všetci sa proti mne spolčili. Našli mi veci v notebooku. Vypli ma whistleblower. A toto je začiatok všetkého. Prepáčte, ak bol začiatok kvôli tej zložitej angličtine pre vás možno ťažší, alebo ne. Dúfam, že ste všetkému rozumeli, že ste všetko chytili. A teraz sa začína skutočná hra. Skutočný outlastík. Dobre, tak mali sme veľmi dobrú pozíciu vo firme. Ďaká tomu, že nám našli e-mailík, tak nás dobili. A teraz budeme pravdepodobne jedna z ďalších príšerok. A dali nám nejaké látky. A zase budeme sa snažiť dostať. Ježiš, mám halucinácie, nejaká kokainová šlapka. Som prefetovaný. O, tam je nejaký ďalší typek. Som na tripe. Fú! Ježiš, ne, tam je tá príšera z predošlého Outlastu, ak si pamätáte. Tá duša. Neviem, jak si tomu hovoril. Walker? Ne. Shit! Oni to tak nazývali, teraz som zabudol, ak si tomu hovorilo. Rýchle kameru si môžeme zobrať. Jasné, zase máme svoju kamerku, jak v starom Outlaste. To je mega, aspoň niečo uvidíme. Fuj, ty kokos, ako to tu rozmaširovalo, jak lazane ho to na stenu natrlo, ty kokos. S ním pekne vytreli tú izbičku vedľa. Kto vie, či si naozaj objednali červenú farbu? Fuj. Ale je to presne, jak za starých časov Outlaste, máme svoju kamerku. Počkaj, tam niekto je. No a sa sú tu blázni, ktorí seba tak prechádzajú. Nikto tu není. Do prdele. Čo chceš so mnou robiť? Dúfam, že mi neublíži. Typek, idem prehľadať ešte túto celú, či tu nejsú. Aj tu baterka! Yes! Baterky sú vec, ktorú milujem najviac celej tejto hre, pretože vďaka nim vidíme aspoň niečo, keď máme kameru v ruke. A treba ich hľadať všade proste. To je ďalšia kamerka, nezoberieme si dve, budeme double cameras, double vlogging. Budem v jednej ruke držať jednu, v druhej druhú a budem tu vlogovať. Budem najlepšie vlogy z Outlastu. Jednu si dám na svoju tvár a jednu dopredu. Dobre, že ma tu nezobrel, nezavrel, ale ten typek nevyzerá, že by nám chcel ublížiť, tak to je fajn. Vyzerá v pohode, keď nám ešte otvoril celú k tomu. Ten je asi s nami. A dostal tu nejaký shake, epileptický záchvat. Snad je v pohode. Asi ho iba chytil rytmus hudbičky, ktorá tu hrá v pozadí. Okej. Okay. Ja tam zavriem, to iba aká predol. Nedá sa. Dobre, tak mi ďalej. Tu si môžeme vypnúť kamerku, všetko osvetlené. A zavriem za sebou, aj ten typek nejde za nami. Výborne. Čo si tu rozkrikujú ľudia? Pre Boha, ne! To sú doktori? To doktor takto stojí nad tým človekom a snaží sa ho zabodnúť. Chudák pacient sa ešte snaží uhnúť inekcii a doktor si ho priklakne, ty kokos. OK, dobrý, ja tu nejsom, nikto nič nevidel. Fú, to je naozaj jak slovenská medicína, toto, ty kokos. Fú. A všade sú foťačiky. Asi sme objavili nejaké tínedžerské doupie. 13, ktoré si tu nedajú selfies všade na záchode. Fakt nechápem, kto by nechal foťak na záchode. Akože, selfie, hashtag I'm taking a shit. Alebo ešte také, ja fakt netuším. Dobre, ešte pozrieme k poslednú kabinku. Pamätáte, baterky treba pozrieť naozaj všade. Nikde nič. Nikde nič, okej. Okay. Prehľadané, tak môžeme ísť ďalej. Alebo v písačkoch, že by niekto vycíkal bateročku. Nič, akurát som rozšlapal moč. Dobre, ja. Fú, ja teraz som bossy, tak mám nohy od moču. A teraz iba tak nenápadne sa preplazí tu okolo. Typkou, dobrý. Dobrý a dový, jak sa hovorí. Ok, zas tu všetkým prepína, všade bežia ľudia. Ne, to je tá príšera, preč. Nechaj ma. Prdele, je tá, Wallrider sa volá, som si spomenul. Ide za nami, shit, musím utekať dopredu. Otvorte, tak asi ne. Ja nemám kam utiecť. Sem sa dá vlastne dozadu utiecť, rýchle. Zavri. To je zatvorené, do predela, tak asi iba na pisuáre. Nechaj ma. Fú, toto sa mi vôbec nepáči, ľudia. V prvej minútke už nás tu naháňa. Kde je ten pako? Kde je tá? Víte v hlave to, čo mi bliká? Tak dúfam, že nevletel do nás, ale neovládol nás. Fuj. Je tu? Ne, je tu, dobre, tak môžeme ísť ďalej. Snad sa niečo odomklo. Jo, toto je odomknuté. Rýchle, zavreť.
vždycky preto zatvárajte za sebou dvere. Nech vás niečo neprekvapí. A máme tu bateročku, ďalší foťak. My si fakt všetko fotili. A toto bola nejaká porodná sála. Kde niekto porodil tý kokos paradajkový pretlak. Dobre, nechcem vieť, čo ste stalo. Nechcem vieť, čo ste stalo. To stýčanie nechutné zámy, to proste máte pocit, že ten idiot Lowrider zase zámy zjaví. Každých pár sekúnd. Ja aj tu sa daj, super. Ne, toto je oprašný sál. Dobrý. Ja som iba došiel na návštevu. To je kartička. Máte tu hrať karty? Ja ho nechcem zapichnúť. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here. Okay, now, tak do... Okay, okay, idem, čau, čau ťa. Ej, ej, nemôžem sa dostať von, ten stojí pri dverách. Pozor, pozor. Prepač, tak odchádzam druhým vchodom. Zoberiem si baterku, ak máte nejakú. Máte nejaké baterky, kámo? Dobre, asi nemáte. Tak nebudem otravať, majte sa. Dobrý. OK, tak to nebol doktor, to, čo som si predtým myslel. Pacienti zas a raz ovládli celé miesto. Dúfam, že teda mňa nevyskočí. A zabili doktorov. Ja som to tak vedel. Ja som to tak vedel. Ne, nikto ma nechytajte. Nikto ma nechytaj. Nechytaj ma! Nechytaj ma za prdel! Chápeš to, že ja som opačné orientácie? Ne, kámo, ser na to. Budeme kamaráti. A ne, takí kamaráti! Ne. Ja to natočím, rýchle preč! Toto pôjde na slobodu zvierat, že mi tu ubližuješ! Nechaj ma! Dobre, zavrel som za sebou. Uf, sejlo sa to. Ty kokos! Už v prvej epizóde mám heraké nervy. Ty, už ma tu naháňajú. Geoško Peter ho budem volať. Ale ne, nechcem uraziť žiadneho Petra. Preto ho budem volať Joshua. Pretože žiadny Joshua nepozerá moje videá, to je jasné. Som sa milo pýtal v komentároch, či ma sleduje nejaký Joshua. Nikto sa neozval, takže môžeme ho nazvať Joshua. Odtiaľto sme prišli. A tak zase si treba vojsť do nejaké ventilácie, typické. Vždycky. V milom Outlaste som pol hodinu nevedel kam ďalej a potom až došlo, že sa dá ísť do ventilácie. Tak, radšej zapneme kamerku, nech aj niečo vidíme. A už nám... We don't even know the radio works. It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on. Murkoff has it under control. Okay. Yeah, I noticed. Takže musíme nájsť nejaké krátkorádiové rádio. Proste čo, na krátke vlny, ne krátkorádiové. Aby sme získali kontakt s normálnymi ľuďmi. Tam ti nám prezradili, že tu nejaké má byť. Okej, okay, dobrý, tento typeček tu leží. Má asi nejaké depresie, sa tu v rohu opúšťa. Nechcem vedieť, čo ho trápi. A my musíme toto otlačiť a dostať sa von. Takže, tam v tomto Outlaste to nejde... Ou, ahoj, kámo. Vyzeráš veľmi sympaticky, dúfam, že mi nechceš ublížiť. Ešte budem tlačiť, ak ti to nevadí, trošku ďalej toto. Dúfam, že sa nehneváš. Nekúkaj tak na mňa. Papa, ja asi pôjdem ďalej, tak sa maj. Užívaj to tu ďalej. OK, tak ten typek bol veľmi nesympatický. Asi mu zruším odber, fakt. Nebol sympatický. V milom Outlaste ste proste iba utekali z väznice plnej zombíkov a bláznov, ale v tomto rozšírení Outlastu sú to ešte aj strážcovia. Čo je oči viacej nechutné, že sa musíte vyhýbať úchylom aj strážcom zároveň. A ten strážca cel... Čo sa zase mení? Čo sa zase deje? Haló? Ak na mňa vyletí ten... Wallrider, tak uvidíte show. Zasi Gogo zakričí. Zavrete. A ten červený signál sa mi vôbec nepáči. Ideme ďalej. A toto v hlave, keď sa deje, tak to asi znamená, že sa blíži. Tak si treba dať pozor. Zavrete, samozrejme, jak všetko. Ideme ďalej. A samé mŕtvolky, to je veľmi pozitívne miesto toto. Iba ja to vždycky prežijem. You're not security.
O, vysielačka! OK, že ten tvrdí, že je normálny a že mu musíme pomôcť, tak rozhodneme sa? Skúsim mu pomôcť, kliknem na červené tlačítko, poď von. OK, tak to asi som mu moc nepomohol. A tamten ho usmrtil, OK, tak to som asi moc nevyriešil. Ne, nerozbíjaj mu tú hlavu o sklo. Jediný normálny týpek hre a ja ho usmrtím tým, že tam pustím tam toho blázna za 5 sekúnd. No, tak to som moc nevyhral. Stejmo sa nám to. OK. A tu by som ukončil prvú epizódku Vodnú Outlastu. Aspoň sme sa uviedli do tej hry. Víte, aké to je. Teším sa na to na budúce. Bude to čím ďalej, tým strašidelnejšie. A keď ma dokázali vystrašiť v prvej epizóde, tak nechcem niečo to bude ďalej. Teším sa na vás na budúce. Dúfam, že ste pochopili príbehu. Ak sa video páčilo, chcete viacej z Outlastu, dajte like, potešíte ma. Veľmi ma potešíte, aby sme rozbili túto sériu a vidíme sa na budúce. Čaute. Uáša!